Filip, aprílový nahustený program pre nás začína už v útorok Slovnaft Cupom. Asi je fajn, že po tom Ružomberku pokračujeme v rýchlom slede a môžeme nechať zabudnúť na ten zápas nevydarený. Tak určite môžeme dať revanš vlastne divákom, že ten futbal vieme hrať, že sme sa zlepšili určite vlastne a chceme ich potešiť dobrým výkonom, dobrou hrou, určite dobrým výsledkom, aby sme vlastne na tú odvetu išli nejak kľudnejšie a určite s tým, že sa chceme vlastne vybojovať, že sa chceme vybojovať v finále. Semifinále, motivácia sama o sebe? Určite áno, ako hovorím. Už len pre mňa je to o to väčšia motivácia, keďže v finále sa hrá v Nitre. Takže dvihnúť tam trofej nad hlavu by bolo pre mňa o to krajšie. Michalovce sú náš semifinálový super, máme ich asi dokonale naštudované na vlastnej koši spred mesiaca, keď tu hrali, tak ako napodobní ten výborný výsledok 4-0? Bolo by super, keby ten výkon napodobníme, ale určite to bude ťažší zápas. Michalovce si zanalýzujú chyby, ktoré vlastne spravili, ktoré sme my využili, ale my si tiež zanalýzujeme veci, ktoré sme v tom zápase spravili dobre a budeme sa snažiť nájsť veci, ktoré sa nám vlastne darili v tom zápase a budeme sa ich snažiť použiť aj zajtra a dúfame, že nám to vyjde. Prvých 90 minút toho dvojzápasu semifinálu sa hrá pod Dubňom, je to naša výhoda, alebo? Ťažko povedať, je to naša výhoda, my ideme do každého zápasu s tým, že chceme vyhrať. Tento zápas sa hrá, vlastne toto kolo sa hrá na dvakrát, čiže tam nie je čas na nejaké vyčkávanie, čiže myslím, že určite zajtra budeme chcieť vyhrať a ísť do odvety s dobrým výsledkom. To som sa chcel presne opýtať, že aký výsledok by si prial Filip Balaj? Určite výhru, aby sme išli do Michaloviec dobre naladení a po postup do finále. V Ružomberku si vôbec prvý zápas v žlto-zelenom drese neskoroval, gólové kopačky si si ale teda nevyzul úplne určite. No dúfam, že som si ich nevyzul a že v ďalších zápasoch budeme mať možnosť to potvrdiť, že tá fazona ešte stále je na mojich kopačkách. Hej, aktuálne dostávaš ten priestor v základnej zostave častejšie možno ako Robo Boženík, ale zdá sa, že obaja vám prospieva taká tá zdravá konkurencia. Konkurencia myslím, že prospieva každému z nás. Ja som rád, že mám konkurenciu v podobe Boža, sme obidva mladí chalani, obidva si vlastne prajeme a je výborné ho mať v týme. On je výborný hráč, výborný zakončovateľ, takže obidva sa posúvame vpred a som rád za ňa. Semifinále si hral už v našom drese aj minulý rok, takže nálada v kabine asi musí byť správne namotivovaná. Určite sme všetci namotivovaní na tieto zápasy, či už v lige alebo aj v pohári. Chceme dosahovať najlepšie výsledky a sme k tomu veľmi blízko. Dúfame, že sa nám to podarí.